ako si spraviť jack na iPhone 7. Tak teda, vítajte pri ďalšej časti z našej relácie. Sprav si sám, ja to nespravím. Veľa ľudí už asi nemá problémy, pretože už do redakcie nám dlho nič neprišlo. Ale ja som bol nedávno na internete. A teda videl som, že firma Apple vydala nový iPhone. iPhone 7. A potom reku čítam reakcie ľudí a píšu, že nemá jack, ja budem teraz počúvať pesničky, nemá jack, musím kupovať tie slúchadla, lebo k tomu asi vraj, čo som čítal, teda musíte mať také tie bezdrôtové slúchadla na Bluetooth, ale neviem už, jak to dneska špekulujú. Ja som si dával takto palmový tvár, že ľudia, ako môžete byť takí nedomýšľaví? Dobre, iPhone 7 nemá jack, ale to neznamená, že teraz je koniec sveta. Treba pohnúť túto rozumom a môžete mať jack aj na iPhone 7. Budeme k tomu potrebovať 4 veci. Mobil, v tomto prípade váš iPhone 7, počítač, tlačiareň a prístup na internet. Takže postup je jednoduchý. Takže potreba si vytlačiť nejakých tých jackov. Ja som si našiel jacka z Titanicu, Jacksepticeye a jacka z Perova. Čiže môžete mať akéhokoľvek jacka, tak mne sa páči napríklad jack z Titanicu, prosím pekne, pozrite aký čačaný. Už len stačí to vystrihnúť, ale to je easy vec, však to dneska učia deti v škôlke. Prosím pekne. Ja ako keď som bol malý, ja som vystrihoval. Aj, do nemoty. Dokonca diplom som dostal. Takže ja si myslím, že dobre som vystrihol, že tak. A ešte som zabudol pripomenúť, budeme potrebovať lepiacu pásku, ľudia. Ak by ste chceli update nového jacka, tak lepiacu pásku v pohodičke strhnete. Keď tak ešte môžete použiť lepidlo, ale to vám nezaručujem, že to vám pôjde dole ľahko. Tak ja tu mám teda môj iPhone 7, nemá jack, ako môžete vidieť. No síce zišla by sa mi tu tretia ruka, ale tak mám len dve. Toho vášho jacka si dáte takto na miesto, kde by ten jack mal byť. A už len takto krásne ho tam nalepíte, ľahko, rýchlo a bez nejakej námahy. Tak, cvak, oj, dávali sme podlahu drahu, snáď sa nezničila. No pozrite, máte jacka na iPhone 7, teraz môžete vyvolávať, síce to ste mohli aj bez jacka. Ale teda názorný príklad, tu mám takto slúchadlá, takto napojím a pozrite, aha, drží to, ja si dám krásne slúchadlá. A hneď je život krajší. Takže poprosím ľudia na budúce, trošku pohnite rozumom. Naozaj, nerobte z komára somára, nájdite riešenie, vždy sa dá nájsť. Ja dúfam, že som vám týmto pomohol, ako kolegovia ma pekne pochválili, že si môžu konečne na svojom headsete, na svojich slúchadlách vypočuť pesničky na iPhone 7. Bez toho, aby si kupovali tie Bluetooth slúchadlá. Takže dokonca aj ušetríte. Nemáte za čo. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli túto časť. Ak som vám pomohol, tak budem rád, ak dáte like. Určite zazdieľajte toto videjko, aby sa ďalší ľudia dozvedeli, ktorí majú iPhone 7, ako tento problém vyriešiť, aby ušetrili peniaze, aby zbytočne nekupovali tie Bluetooth slúchadlá. A teda, ak máte nejaký problém, tak pokojne sa zverte v komentároch, naša redakcia si to prečíta. No a teda my sa vidíme možno pri ďalšej časti. Problémom zdar, dovidenia.